Fajn, rágom munkáskával. Tak jednoducho som doplával, ale ty si úplne taký zdravý, veľký chlap, všetko vidím na teba, že si veľmi taký silný, ale Zuzka Tokáková bola veľmi ďaleko vpredu od teba. Ty si to nezvládol? Prepáčil? To je v poriadku, no a čo, veď každý jeden z nás má nárok na to, aby mu nejaká disciplína nevyšla. To nikto nie je Rambo, alebo nikto nie je 100% dokonaný, nie? Športovci takisto prídu na olympii. Zavri tu! Ostala tu spať? Tak ja už pôjdem do nás, no nejspím. Kajo, ostala tu spať? Nie, však je to hra, je to šport. Ja viem.